Zabudnite na dubajskú čokoládu. Je tu pravá slovenská čokoláda. V tradičných slovenských príchutiach. Zemiakový šalát. Rezeň. Slanina. Nakladané uhorky. Klobása. A tradičné slovenské halušky. Iba teraz za jedinečnú cenu 30 eur za 2 kocky. Objednajte do 30 minút a pribalíme vám aj špeciálnu deluxe čokoládu s príchuťou chlebíčkov. Tak neváhaj a objednávaj na telefónnom čísle 09... Vyrobené v spolupráci s Mafia Corner. Sprav si radosť novým merčom od Bastafixa. Trička, hrnčeky, CDčka, všetko nájdeš na mafianos.sk. Chceš potešiť kamošov či rodinu Bastovým videopozdravom? Klikaj na mafianos.sk a dozvieš sa viac. Bastafix! Prečo ste si nechceli podať ruku s pánom prezidentom? Nasledujúcu cenu si preberá Baston Onaník. Pán Onaník, bol v tom teda nejaký politický zámer? Jasné, bol to politický zámer. Ste si na 100% istí, že to bol politický zámer? 100% to bol politický zámer. Dovidenia. Vyrobené v spolupráci s Mafia Corner. Sprav si radosť novým merčom od Bastafixa. Trička, hrnčeky, CDčka, všetko nájdeš na mafianos.sk. Chceš potešiť kamošov či rodinu Bastovým videopozdravom? Klikaj na mafianos.sk a dozvieš sa viac. Zlomená ruka? Aha. Zlomená noha? Aha. Otraz mozgu? Aha. Ťažký Valentín? Aha. Máte dosť blbých rečí v práci, v škole a ani doma vám nikto nedá pokoj? Je tu Ísť do Kokotan. Výživový doplnok pre náročné dni. Odkedy beriem Ísť do Kokotan, môj život je jedna rozprávka. Váš syn je nezvladateľný! Samé peťky a hrozí mu vyhodenie za školy! No, aspoň sa nespráva jak 50 rokov nevytrtkaná p***a. Čo prosím? Ísť do Kokotan. Práca v kancelárii ma vyčerpávala. Otravní kolegovia, šéf idiot. No Ísť do Kokotan zmenil môj život k lepšiemu. No čo je? Počúvaj ma sem, ty buze, jebtý, živý potrat, zezmi jebtej takú p***anú robotu! Vy máte ale drzosť! A poriadne gule. Ste povýšení. Ísť do Kokotan užíva aj 9 z 10 lekárov. Pán doktor, často ma pichá tu, pri srdci. A čo ja s tým? Voľnopredajný liek Ísť do Kokotan dostupný vo vašej lekárni. Ísť do Kokotan. Pre lepší deň.
Merča video pozdraví na Mafianos.sk. Dnes vám odhalím tajomstvo dubajskej čokolády. Ako prvé pridáme čerstvo natrhanú burinu priamo spred záhradky. Zahustíme to 100% biohlinou. Bohatú chuť zvýrazní starostlivo zoškrabávaná pleseň z kúpeľne. Dochutíme to krásnou dážďovkou, ktorú som našiel pri kontajneri. Ak ju doma nemáte, môžete použiť aj červíky z kompostéra. Zmes doladíme potkaním chvostíkom, mojimi chlpmi, slnečnicovým olejom, olivovým olejom, motorovým olejom, sirupom proti kašľu, pľúvancom, soplom z nosa, fixinelou, cementom, dvojtýždňovým ušným mazom a ako čerešnička na torte, kapsula do umývačky. Poriadne premiešame a voilà! A dubajská čokoláda je na svete. Dobrú chuť, alebo ako sa u nás hovorí, Vyrobené v spolupráci s Mafia Corner. Merča video pozdraví na Mafianos.sk. Jesus loves you in different languages. Jesus loves you. Jezus liebt dich. Jezus cię kocha. O Jezus kamel tut. Jezus seret deget. Dievčatám, prvýkrát v histórii show pribudne nečakaná konkurencia. What's up, bitches? Najväčšia devka Barbie je tu a teraz máte všetky popič. No prišla nová konkurencia, na prvý pohľad silná konkurencia. Ja som babika, čo má pipika. Ja vlastne ani neviem, čo mám povedať, ja úplne strácam slova, ja som v takom šoku. No na to, že ona je taká mladá, tak tými očami akože dokáže veľké veci. Nie. Vie aj flirtovať a vie hádzať také pohľady. Fajka za 5, kompletka za 30. OK? Oj, dobre. Takže sa mám na čo tešiť, hej? Náš zákazník, náš kár. O kuržbu neskôr. Ale kokoti smrdí jak romadúr. No nič. Počkaj, máš tu môj pičný vlas. No tvoj vlas? Jasné, že môj. Dobre, keď je tvoj, tak je to v poriadku. Zdalo sa mi, že by to kľudne zopakovala ešte niekoľkokrát. No dobre, tak čo? Dáme ešte raz? Dá sa povedať, že zatiaľ to bol najväčší blowjob, ktorý som si tu dal. Asi bol aj najlepší. Merča video pozdraví na Mafianos.sk. Vraj má byť dneska zatmenie mesiaca. Tak sa poďme pozrieť, či ho uvidíme. Oh my god. To vážne, pozerajte. Ty vole. Aký je krásny, veľký, červený. To je nádhera. Ja som došiel sem medzi vás. Pán Čelka, ja už to nevydržím. Ale vydržíš. Ticho. Prepáčte, toto nie je normálnym prejavom kultúry. Fuj, to je smrad, poved do piče stade. No ale zas, není to až také zlé. Až ma štípu oči, ty kokot. Prepáčte, môžem ísť na vecko? Tak chodte. Máte to všetko nahraté poriadne? Dobre. Konečne čerstvý To čo si požral mŕtve deti? Ako to na vás teda celé pôsobilo? Si môžete vidieť, mimo mojej komfortnej zóny nebolo to vôbec príjemné. Človek si v tomto štáte iba uprdne a hneď je z toho veľké halo. Merča video pozdraví na Mafianos.sk. Po úspechu DJ-a Padre prichádza DJ Crucifix. Moje srdce plesá, všetci modlíme sa a nech všade znie. Čo? Modlenie. Tak čo, nech znie. Modlenie. Tak rúžance hore. Bohorodička. Bohorodička. DJ Crucifix. Iba tebe zdávam chválu, iba teba, po smrti chcem ísť do neba. Prišla si z nazareckej spodiny,
Požehnaj naše domy, naše rodiny, lebo si naša Matka Božia. Božie dieťa. Spoveď, to je to, čo mi treba. Dvíham ruky do neba, bo nechcem ísť do pekla. Tak spovedám sa u nás na fare. K tomu dobré kázanie a sladké príjmanie je len v našom chráme. Vždy, keď sa modlím, tak kľakám na kolena. Som zahalená, bo nie som ľahká žena. Môj vzor je svätá Maria Magdalena. Hej, Magdalena. DJ Crucifix. Merča video pozdraví na Mafianos.sk.